ohňu, ktorý v srdci horí, nepostavíte hrádze. Akord chytá Afrodita, no spievať jednej vládze. Nájdeš ma pod Akropolou, cestu ti tóny stelu. Že by ste spievali so mnou? Pieseň je vzácnou patrou, s ňou pôjdeš k svojmu cieľu. Nájdeš ma pod Akropolou, tam pôjdeš k svojmu cieľu. No a my sme tú pesničku vtedy nahrali v roku 1968. No ale potom sa stala taká vec, že z ničoho nič nám ju zakázali hrať. To sme sa dozvedeli prečo. Lebo autor bol člen komunistickej strany Grécka a vyhodili ho. Ne z Grécka, zo strany. Tak my sme na to doplatili. Ale pesnička zostala. Vidia mnohí, ktorá zborí, je môjmu srdcu blízka. Buď jak srna opatrná, veď zdá sa, že sa blízka.